Pozeráte sa na peticu mužov, ktorí policajtom viacerých krajín unikali niekoľko rokov. Nakradli totiž bicykle za 1 000 000 eur. Až slovenskí policajti ich zadržali po urgencii špeciálneho vyšetrovacieho tímu zloženého z viacerých krajín. Bratislavský súd ich vzal do väzby. Všetky 4 uvedené osoby podali voči rozhodnutiu sťažnosť, o ktorej rozhoduje Najvyšší súd Slovenskej republiky. A ten už aj v 3 prípadoch rozhodol. Naďalej tak všetci ostávajú vo väzbe v Bratislave. Talianskí karabinieri s tamojším prokurátorom však budú žiadať ich vydanie. Vo väzbe môžu byť len 40 dní. Aktuálne vo veci prebieha tzv. Predbežné vyšetrovanie, účelom ktorého je zistiť, či sú splnené zákonné podmienky na vykonanie európskeho zatýkacieho rozkazu. Do 40 dní musia Taliani doručiť originál zatýkača. Títo muži však na Slovensku trestne stíhaní nie sú, takže ak to Taliani nestihnú, môže sa stať, že budú prepustení. Po doručení originálu európskeho zatýkacieho rozkazu bude vo veci rozhodnuté. 1461 dní. Takýto trest odňatia slobody dostal posledný z tejto skupiny v Rakúsku. Chytili ho totiž ešte v novembri minulého roku za ozbrojenú lúpež. Ministerstvo spravodlivosti Rakúskej republiky požiadalo naše ministerstvo, aby si zvyšok trestu mohol vykonať na Slovensku. Darius Haraxin, televízia JOJ.